Sleepback pozostáva zo škatule umiestnenej v batožinovom priestore vozidla, ktorá sa niekoľkými pohybmi rozloží a vytvorí manželskú posteľ s matracom. Pred uložením sleepbacku sa uistite, že ste odstránili všetky predmety v batožinovom priestore, ako je napríklad vaňa batožinového priestoru alebo koberec. Odporúčame, aby box prenášali dve osoby pomocou držadiel po stranách. Box umiestnite k prahu vozidla. Aby ste sa uistili, že je vycentrovaný, umiestnite ďalšie časti matraca na obe strany boxu. Pomocou týchto západiek otvorte box. Na jednoduchý prístup do úložného priestoru použite vstavané podpery. Pripevnite popruhy zo sleepbacku k dvom upevňovacím krúžkom na vnútornej strane prahu batožinového priestoru. Priečne diely sú uložené v krabici, matrac na vrchu a vystúžené nohy na zadnej strane. Ak chcete posteľ rozložiť, posuňte predné sedadlá čo najviac dopredu a sklopte ich operadlá. Sklopte operadlá zadných sedadiel. Uistite sa, že opierky hlavy nebránia kontaktu medzi operadlom a sedadlom. Odstráňte matrac a ďalšie časti, aby ste uvoľnili konštrukciu. Z krabice vyberte priečniky a výstužné pätky. Rozviažte tento upevňovací popruh a potom potiahnite konštrukciu smerom k prednej časti vozidla, aby sa rozvinula. Napnite priečniky tak ďaleko, ako to len pôjde, a umiestnite ich do drážok. Ak chcete základňu rozložiť, najprv ju zdvihnite pomocou tohto popruhu a potom ju potiahnite dopredu. Potom rozložte poslednú časť základne zatiahnutím za boky boxu. Takto umiestnite výstužné pätky. Nakoniec umiestnite matrac a ďalšie časti. Pripevnite ich k matracu pomocou suchých zipsov. Zostáva už len nainštalovať rolety na okná na docielenie úplnej tmy.